Bol to jeden z ľahších labov, ale zaujímavejší. Dobre, tak asi ľahký lab, tak neviem, či sú nejaké otázky. Už máme 3 odpovede. To je celkom slušná vzorka, vzhľadom na to, že je nás koľko? 14? Kde nájsť čas? Aha. Voľný. A ono to funguje tak, že voľný čas nesmiete hľadať, ale musíte si ho vytvoriť, respektíve alokovať. Tak ako si alokujete pamäť v systéme, tak musíte si nájsť ten blok, ktorý nie je voľný, ale kde je ideálna príležitosť na prácu na OS-kách. A keď máte ten blok alokovaný, tak ho treba využiť a popracovať na tom. Teraz je ideálna príležitosť, lebo už sa začína stmievať skorej, začínajú dlhé zimné večery, takže práve to je dobrá príležitosť, kedy si sadnúť a trošku niečo naprogramovať. Ale v všeobecnosti akože platí, že treba si nájsť nejakú tú, ten časový slot, kde robíte nejakú aktivitu, ktorá nie je až taká dôležitá, vyhodiť ju a dosadiť tam tie operačné systémy. Tak možno to pomohlo. No a potom samozrejme ešte možno zefektívnenie tej činnosti je to, že sa opýtate na Discorde, keď s niečím neviete pohnúť a my sa budeme snažiť vás navigovať alebo posunúť vpred a nebudete musieť takú dlhú dobu nad tým stráviť. Takže to je ďalšia vec, ako sa dá urýchliť. Prípadne to potom riešiť spoločne. Ale myslím, že to robíte. Vytvorili sme na Discorde aj kanál, myslím, že študenti sa volá, alebo tak nejako. A to bol taký predpoklad, že tam sa budete môcť ako stretnúť nejaké skupinky, kde budete riešiť tie úlohy, ale nikto to nevyužíva. Možno máte nejaké svoje vlastné, ale môžete aj tam sa pripojiť. A možno sa tam objavíme ja, alebo pán prednášajúci a pomôžeme. Čo sa týka SP, tak on ukazuje na miesto o jedno nad stack, ak má byť na jeho začiatku. Lebo viem, že ideme v stackoch zhora, ale myslel som, že to bude T stack plus stack size minus 1. A toto je celkom dobrá otázka. A SP ukazuje vždy na aktuálnu hodnotu, teda ktorá platí. Čiže keď urobíte operáciu push, tak najskôr sa posunie ten SP dole, minus 8, a potom sa tam zapíše tá hodnota. Keď urobíte zase operáciu pop, tak získate tú hodnotu, ktorá je na tom SP, a potom sa tam pripočíta osmička, posunie sa to hore. Takže ukazuje to vždy na... Ako to nazývame? Na začiatok zásobníka? No, vrchol, tak to nazývame. Čiže na vrchol zásobníka vždy ukazuje, a je to aktuálna hodnota, je to korektná práva hodnota. A teraz, že T stack plus stack size minus 1, to sa vlastne týka toho, keď prepínate tie vlákna, že ako treba nastaviť ten SP. A nebude to minus 1, lebo vlastne čo sa tam stane, keď to nastavíte na T stack plus stack size, tak to bude o kúsok vyššie, čo bude to ukazovať na ak je veľkosť zásobníka jedna stránka, tak bude to ukazovať na nasledujúcu stránku, ktorá je za zásobníkom. A keď sa urobí prvý push, tak sa urobí plus 8,
To znamená, že sa to presunie na tú stránku už toho zásobníka a zapíše sa tam prvá hodnota. Takže nikdy to nebude mimo. Takže je to v poriadku takýmto spôsobom. Čo sa týka ešte tej minus jednotky, tak aj keby to bolo dobre, teda no, tam by sme museli odpočítať minus 8, ak by sme chceli takto uvažovať veľkosť toho jedného záznamu, ale neuvažujme tak, lebo ono tým pushom sa odpočíta tá osmička, tá prvá. Tak snáď som to vysvetlil a nezahmlil viac. Môžeme si to aj nakresliť, ak to treba. Tá minus jednotka je veľmi zradná. Ešte by som na to upriamil trošku pozornosť kvôli tomu, že skutočne treba vedieť, kedy, že čo znamená mimo poľa, keď s nejakým datovým typom pracujeme. Pretože keď robíme iba s obyčajným poľom, tak zväčša máme index, takže plus minus 1 je v pohode, ale v tomto prípade robíme so zásobníkom a preto, ak by ste teda chceli aj uvažovať tým spôsobom, že neviete, či tá hodnota pri operácii push sa používa tá adresa alebo sa nepoužíva a chcete naisto urobiť alebo bezpečnou tú implementáciu, že aby ste neboli teda v neistote, že odpočítate teda nejaké pamäťové miesto, tak ako už pán asistent Roderick spomenul, tak minus jednotka nebude správne na tejto architektúre RISC-V, pretože sa ukladajú slova o veľkosti 64 bitov. Takže vlastne by sa vám mohla vygenerovať nejaká výnimka o tom, že nejde o zarovnaný operant v pamäti alebo niečo podobné. Takže ako chcem upozorniť na to, že keď budete programovať vždy, tak sa treba zamyslieť nad tým, že s akým datovým typom pracujete, aby ste len tak nedávali plus minus 1 hocikam. Čo nás čaká ešte do konca semestra? Pozrieme aspoň to. Čiže teraz sme urobili na seminári log a ešte dve cvičenia zostávajú alebo jedno? Alebo tu som teraz dve. V takom... Dve. Myslím, že sme hovorili, že Mmap nebude, ale vychádza, že bude. Takže tak. Potom tieto. A sieť si môže každý potom urobiť. Alebo to bude na skúške? Pridať sieť do XV6. Vraj netreba. Môžem poslať screen z kódu funkcie barrier. Trochu som pozmenil pseudokód zo semináru, test mi moje riešenie zobral, ale nie som si úplne istý, či som tam niečo nevynechal. No samozrejme, pošlite, alebo nazdieľajte obrazovku aj pokojne. Pán prednášajúci sa k tomu môže vyjadriť, on je na to expert. Prípadne aj ja môžem, no. Možno som ešte zabudol spomenúť k... na tom seminári, že tá voliteľná úloha a to riešenie bez zámkov, ktoré sa robí pomocou tých intrinsic funkcií, tak keby tiež to niekto chcel vyskúšať, tak opäť môže u pána prednášajúceho konzultovať. On na tom tvrdo pracuje. Neviem, či to už má hotové, ale je to celkom veľmi zaujímavá úloha, takže môžete sa na to aspoň trochu pozrieť, vyrieši to bez tých zámkov, lebo potom keď už máte hotové aj ten least recently used verziu, tak už je to celkom dosť komplikované, už to stráca tú eleganciu. A najlepší kód je taký kód, ktorý nemusí mať zámky. Je tam zbytočne sa pridáva tá komplexita a potom sa tam môžu vyskytnúť všelijaké chyby, deadlocky a tak.
No ináč, dôležité poznamenať, že ten kód, ktorý som tam ja dal, že ten nebol úplne korektný, pretože by tam nastalo to obehnutie niektorého vlákna, alebo vlastne toho prvého vlákna, čo opustilo, lebo tam som mal, tu som mal v tom else, alebo niekde nižšie som tam mal nthread minus minus, som tam mal, čiže dekrementáciu. A dali ste tú dekrementáciu preč, nahradili ste to nastavením týmto nthread sa rovná 0. Čo by malo byť správne riešenie? Teraz ešte sa musíme... No, dobre. Ešte sa musíme zamyslieť, že či tento broadcast je v dobrom poradí. Mm-hmm. Ale no, však uvidíme. Čiže, lebo tu sa stane, že týmto broadcastom, ale myslím, že to bude dobre, lebo sa tam drží zámok. To je ten trik. Lebo tým broadcastom sa zobudia tieto procesy tu a oni prvé, čo urobia log tohoto mutexu. A ten mutex je tu ešte zamknutý. Čiže nastaví sa round plus plus, nastaví sa nthread sa rovná 0, potom sa vyjde von a odomkne sa a až potom budú pokračovať. Mm-hmm. Čiže by to malo byť OK, len predsa. Mm-hmm. Tak. Áno. Čiže na tom poradí nezáleží. Keby to fungovalo tak, že keď sa ten broadcast uvoľní tak, a všetci sa zobudia a budú pokračovať, tak by to bolo zlé, lebo potom tieto hodnoty by neboli chránené ničím. Ale keďže tie conditional variables, podmienkové premene fungujú tak, že vlastne musia vyžiadať ten mutex. Vlastne ten mutex slúži na ochranu tých dát, ktoré vytvárajú tú podmienku, na ochranu tej podmienky, tak musia počkať, až kým to vlákno, ktoré urobilo broadcast, neuvoľní ten mutex a až potom môžu pokračovať. A keď ho uvoľní, tak tieto veci už budú korektne nastavené a prvé vlákno, keď príde sem, tak ten nthread bude 0, zvýši ho na 1 a bude sa pokračovať ďalej, čiže budú padať sem do toho weightu a keď sem príde predposledný, tak sem posledný potom bude mať túto hodnotu rovnú, urobí broadcast, toto sa zase zvýši a potom to ide ďalej. Treba zase pripomenúť, že keď sa zavolá weight, tak prvé, čo sa zavolá sa weight, tak tento mutex sa odomkne a to vlákno zaspí na tej premenej. Čiže áno, je to správne. Toto je vlastne aj to zamýšľané riešenie. Tak sa pustíme rovno do prvej otázky. A vedeli by ste znázorniť, ako v úlohe použitie vlákien môže viacero vlákien pracovať s rozličnými bucketmi naraz? OK, čiže to je použitie vlákien, že? Toto. Mhm. Môže viacero vlákien pracovať s rozličnými bucketmi naraz. Môže viacero vlákien pracovať s rozličnými bucketmi. Rozmýšľam, že čo sa pýtate tou otázkou. Ako v úlohe? Myslíte to ako v kóde? Viacero vlákien pracovať s rozličnými bucketmi naraz. Odvážne aj mikrofón zapojiť. Skúste sa nejako mikrofónom pripojiť a povedať, že čo tým vlastne myslíte.
Že vraj v kóde. Ja som túto úlohu robil, že? Už mi to vypadáva normálne. Že som ju robil. Robil Ako som na vlákna a seminári? bariéru. No na seminári. Vlákna a bariéru som urobil. Oboje, sa mi zdá. Tak, nie? Ja neviem. Nedá sa mi nejako spustiť. Ale čo? Systém, počítač. Mikrofón. Aha, mikrofón. Dobre. Seminár si pustíme, že čo som tam hovoril vlastne. Ale ja som to asi tam spomenul. To v tej virtuálke ide pomalšie. No tak sa poďme pozrieť vlákna. Zachovanie konzistentné hešovacie tabuľky. Aha, takže robil som to tam. Takže nemusím to ani pozerať. Som trochu v neistote z tej otázky, lebo neviem, hej, že čo konkrétne. Viacero vlákien pracovať s rozličnými bucketmi naraz. Kde sme to mali? To boli tie užívateľské vlákna, že? Thread.c. Nie, to bolo PH. A toto som tu. Ja som tam pridával tieto zámky, tieto riadky. A otázka bola, spomenuli ste, že ak by sme to chceli zrýchliť, môžeme to spraviť tak, že každé vlákno bude pracovať s vlastným bucketom. Každé vlákno s vlastným bucketom. Á, jasné, áno. Lebo teraz je to... je tam jeden zámok, ale veľa bucketov. Myslím, že dnešný seminár dal tomu celkom dobrý návod, lebo vlastne čo tam treba urobiť, treba si urobiť pole tých zámkov, hej, čiže teraz tam je iba jeden lock, ale pridáte si tam lock and bucket a potom namiesto tohoto zamykania, ktoré je tu, vidno to dobre ostro v tej webkamere, lebo nedal som teraz zdieľať. Je to OK? Povedať, či mi niekto píše. Dobre, nikto sa nesťažuje. Takže tieto zámky treba zameniť. Že vraj nie je to v dobrej kvalite. Tak dáme prezentovať. No, teraz bude prezentácia dobrá. Čiže zámok zameníme za ten zámok z tej tabuľky, zámok zameníme za zámok z tabuľky, pri gete podobne, zámok z tabuľky a je to vyriešené.
Samozrejme ešte pri tej inicializácii treba inicializovať všetky, podobne ako som to inicializoval na seminári, kde máme tú inicializáciu. Tu je put, get. Aha. Stratila tá inicializačná funkcia. V maine to musí byť, že? Tuto. Tu sa inicializuje ten jeden zámok, tak tam treba inicializovať samozrejme v cykle všetky tie zámky. No a myslím, asi som spomenul všetko, čo tam treba urobiť. Čiže jednak vytvoriť pole tých zámkov, zámknúť vždy iba ten zámok, ktorý patrí tomu danému bucketu a ešte ich aj inicializovať. Tieto tri úkony treba urobiť. Môže byť? Je to jasné? Tak, môže byť. Niekto ďalší, kto má otázku? Ma trochu mrzí, že máte nejako tie mikrofóny pokazené, webkamery pokazané. Čo sa to deje? Ako môžete pracovať takto? Je nás tu celkom málo, tak mohol by každý povedať postupne, že čo sa mu podarilo na tom cvičení tento týždeň, či nemá nejaké problémy. Tak ak by nám niečo Adam Moritz vedel povedať, že buď čo urobil, alebo ak má otázku, tak môže sa opýtať. Ešte nič, akože nič ste neurobili. No dobre. Adam Ružička. Sa hneď dostaneme k otázke. Musí sa to v gete vôbec zamykať? Dobre, no keďže som ho vyvolal, tak odpoviem na tú otázku prvú. A myslím, že som to už spomínal na seminári, možno trošku nie jasne, ale keď máte vlákna, ktoré zároveň čítajú aj upravujú nejakú dátovú štruktúru, tak vo všeobecnosti platí, že by ste to mali zamykať aj pri tom čítacom prístupe, aj pri tom zapisovacom prístupe, pretože zapisovací prístup môže nejakým spôsobom porušiť na nejaký krátky okamih tú konzistenciu tej dátovej štruktúry. Ak máte napríklad zreťazený zoznam, tak môže akurát nejaký pointer next ukazovať na úplne inú hodnotu, na 0 alebo na niečo iné, že potom nejaké čítacie vlákno, pokiaľ by prečítalo ten zoznam akurát, keď nejaké zapisuje, tak by prečítalo ten chybný pointer a dostalo by sa niekde úplne inde, kde sa nemalo mať. Tak nemalo dostať. Tak toto platí vo všeobecnosti, ale toto je zrovna taký veľmi špeciálny príklad, kde pri zapisovaní myslím, že tam nenastane žiadna nekonzistencia, pretože na začiatku sa vytvorí tá štruktúra, potom sa naplní, čiže ona vôbec nie je dostupná v tom zozname a až potom na záver sa tam pridá ako celok. Čiže nestane sa tam, že by tam niečo bolo zle zapísané. Čiže toto tam buď je, alebo tam je niečo iné. Keby sme to robili nejako ináč, tak samozrejme by tam ten zámok musel byť. Takže ale vo všeobecnosti platí, že
tam ten zámok by ste mali dávať aj pri čítaní, aj pri zapisovaní. Neviem, či k tomu chce nejakú poznámku povedať pán prednášajúci. Nie, je to všetko super. OK. Takže... Dobre. Myslím si, že ale v tom hlavnom programe tamto vidno, že najprv sa v tom maine, neviem, či to môžeš posunúť, druhák. Main, idem. Dole je. Ešte nižšie? Či? Najprv sa robia zápisy, tam je komentár a potom sa číta, čiže vlastne tam nepríde k tej kolízii, že by sa zapisovalo pri čítaní. Mm-hmm. Ináč, hej, to je tiež pravda. Ale zase na druhú stranu to sú len vytváranie, to je len vytváranie vlákien, takže to nemusí úplne sedieť mm-hmm. s tým. Je tam join, nie. Najprv sa to, áno, ukončí sa to. Na riadku 132 sa počká na dokončenie zapisovacích vlákien, takže áno. Mm-hmm. To je taký dosť umelý príklad, hej, že to zapisovanie a čítanie je vlastne mimo seba, že nikdy ani neprídu k sebe. Takže hej, odpoveď na tú otázku vlastne počiatočnú, ktorá bola, je, že vlastne v tomto prípade, v tomto, to netreba. No, mali sme tú otázku. Ešte by som sa chcel opýtať, čo je to vlastne bucket a prečo ho používame v tomto prípade. Tak, to by bolo dobré asi si nastudovať hešovacie tabuľky. Neviem, pomôže nám Google alebo Wikipedia s nejakým pekným obrázkom. Celkom škoda, že sa to neučí na programovacích technikách alebo na nejakom inom predmete. Ale hešovacia tabuľka je jedna zo základných dátových štruktúr, takže keď budete sa nudiť, tak môžete si niekedy o tom niečo prečítať alebo preštudovať. Čiže tu je celkom pekný obrázok k tomu. Ale myslím, že to bolo na databázových systémoch. Takže máte nejaké kľúče, môže to byť hocičo, nejaký objekt a ten objekt musí byť skonvertovateľný nejakou funkciou, to sa označuje hešovacia funkcia na nejaký hash a potom ten hash je skonvertovaný, väčšinou sa tam použije modulo, na nejaké menšie číslo a to číslo určuje, do ktorého bucketu sa tá daná položka uloží. A potom tie buckety tvoria zreťazené zoznamy, tak ako to máte v tak ako to je tam implementované, pretože hashovacie funkcie niekedy majú kolízie. No a samozrejme v prípade iba takýchto 16 buketov, tak tam určite nejaká kolízia nastane, takže hashovacia tabuľka urýchľuje vyhľadávanie nejakej položky podľa kľúča, že nemusíme to lineárne prehľadávať. Samozrejme v takomto malom počte 16 to ešte nie je až také vylepšenie, ale keď už je tých položiek veľmi veľa, tak tam to má väčší význam. A to sa používa aj v databázach a plno iných prípadoch. Každý ten vyšší programovací jazyk má nejakú dátovú štruktúru, ktorá je hešovacia tabuľka. V Pythone je to napríklad dictionary, v Java hashmap a tak ďalej. Neviem, či ešte nejaký pekný obrázok k tomu. Tu už sú nejaké, no, tuto je to ešte lepšie. Tu je to spomenuté, myslím si, že aj s tým zreťazeným zoznamom, kde dva kľúče ukazujú na ten istý bucket 152, čiže tam sa vytvorí ten zreťazený zoznam. Čiže tam nastane potom lineárne vyhľadávanie v tomto prípade. Keď dáte vyhľadať Johna Smitha, Sandru D, dá to isté číslo bucketu, potom to treba ručne prehľadať. A toto, no, v tomto prípade tuto je hodnota. My sme tam ukladali... U nás myslím si, že ten kľúč, no, čo sme dnes robili, tak tam hodnota bol ten buffer, dá sa povedať. A toto, čo sme tu robili, tak tam je zase hodnota to samotné číslo, čo tam je zapísané. Toto niekde bolo. Aj put sa tam dáva jedna kľúč a potom nejaké to číslo. No,
Toto je celkom pekný obrázok, na tomto sa to dá pochopiť. Tak. Že vraj na PTčku bola, super. Aj na DBS bola, super. Dobre. Už aj na OSK bola. Hej. Raz, dva, tri. No, kde som skončil? Keby ste si niekto aj mikrofóny zapli, kamery. Dávid Solky je tu. Chce sa pochváliť s tým, na čom pracoval, alebo opýtať sa nejakú otázku. Po konzultácii. Dobre. Tak aj tak môže byť. Potom sa môžete opýtať na tie ďalšie konzultácie. Filip Gajdoš, ten sa myslím celkom dosť pýta na Discorde, nie? Vyčkáme, či sa on neozve. Lebo sa už ozval? Á, ešte nie. Dobre, no tak čo sa dá robiť? Ale niekedy treba začať minimálne pred tou zápočtovkou, že? Dobre, mali sme tú otázku. Praktické využitie tej bariéry. Kde napríklad sa využije to, že čakáme na všetky vlákna a tak ich všetky prebudíme? Bolo to na prednáške toto? Mohol by sa pán prednášajúci vyjadriť? Použitie asi nebolo, ale však na dnešnej... Na včerajšej prednáške som na konci spomínal problém s tým, že napríklad kompilátor presúva nejaké inštrukcie podľa toho, ako uváži za vhodné, že môže zoptimalizovať výsledný kód, a podobne aj procesor optimalizuje nejaké prístupy do pamäte a tiež môže poprehadzovať vykonávanie týchto prístupov do pamäte pre čítanie alebo zapisovanie operandov. No a práve to som hovoril o tom, že toto je nežiadúce v niektorých prípadoch, hlavne keď chceme implementovať zámok, pretože keď zmeníme atomicky hodnotu nejakého pamäťového miesta, ktorá nám reprezentuje, či je zamknutý alebo odomknutý, tak ide o zápis do pamäte. A keď to niekto chce prečítať, zasa o čítanie. No a nechceme, aby sa optimalizovali tieto inštrukcie tak, že sa poprehazujú. A preto reálne sa tam používa bariéra. To som tam na konci prednášky o tom hovoril, ukázal, takže áno, v realite, v skutočnosti sa bariéra používa a veľmi často, napríklad už len pri implementácii abstraktného údajového typu spinlock ju potrebujeme využiť. Takže to je jeden z príkladov. Bol to ten príkaz SINZ, ale ja som to napísal do prednášky, že SINZ, ale v podstate sa jedná o intrinsic funkciu GCCčka synchronize. Sync synchronize, myslím, že sa volá. Ale to je nepodstatné. Tá by niekde, áno, na tej stránočke mala byť spomenutá. A ja som sa dnes dozvedel, že tie funkcie už sú legacy, že už treba používať Atomic. Takže ak máte GCCčko 10 napríklad, tak treba už prejsť na tieto, čo sú viac menej to isté, len vymenené názovy Atomic, a už to nevracia, tam je vlastne rozdiel. Pôvodný ten sync vracal tú pôvodnú hodnotu. Tu vidím, že TMP sa rovná PTR a potom return TMP. A najnovšie ten Atomic už vracia tú upravenú hodnotu. Takže... To závisí... Dobre. Nič. Závisí podľa tej menej, tá mená konvencia je, že najprv pripočíta a potom spraví fetch, alebo opačne. Hej, fetch, keď je tam fetch, tak ten vracia tú pôvodnú hodnotu a add vracia tú novú. To som si... Iba som neposunul obrazovku. Peter Cibor... Podarilo sa niečo? Á, ozval sa nám. Na dobrý deň. Dobrý deň. Konečne niekto. Ja vím vás. Viete čo, ja som sa dostal akurát tak k tejto úlohe,
o týchto tredoch, čo ste akurát preberali, keď som sa sem pripojil. Ale úspešne sa mi to podarilo vyriešiť, čomu sa celkom teším, lebo toto ma celkom zaujímalo. A otázky veľmi nemám, akurát chcel by som sa dostať k tento týždeň ešte k tej bariére. A ak by som sa mohol vrátiť späť k tým príkladom. Dokázali by ste povedať nejaký príklad, ktorý sa netýka vyslovene operačných systémov, ale nejakej aplikácie už vyslovene, kde by sa tá bariéra dala využiť? Aha. No, musím sa zamyslieť. Ten príklad, čo rozprával pán prednášajúci, ten bol mimo. Ako? Že ja som ho počúval, ale nejak mi to nedoplo, že na čo je to teda dobré. Aha. Neviem, či je tu, či sa nemohol, či sa odpojil, alebo... A ja ešte mám taký problém, že myslím, že prišiel kuriér akurát teraz. Ak by sme sa k tomu mohli vrátiť za 2 minútky. No dobre. Ja sa ospravedlňujem, že to tak... Dajte vedieť, aspoň si zatiaľ premyslím tú bariéru. Dobre, kľudne, ďakujem, hneď som späť. Páči sa. Dobre, no ja si idem... Akože vedel... Možno by som vedel vymyslieť nejaký ako stupidný príklad na to, že ako tú bariéru využiť, ale bolo by dobre nájsť niečo, čo by ste videli aj použité v nejakom vyslovene, že projekte. Taký ten stupidný príklad, ktorý by som teraz dal z hlavy, je, nemusí to byť z operačných systémov priamo, môže to byť napríklad nejaký ľubovoľný paralelný výpočet, kde v cykle niečo počítate. Môže to byť buď na procesore alebo na grafickej karte a počítate to takým spôsobom, že máte nejaké pole nejakých čísel a do neho zapisujete nejaké výsledky, a pričom každé vlákno má rezervovanú nejakú časť toho pola, ktoré vypočíta. A potom, keď prejde ten jeden cyklus, tak sa pracuje s novým tým výpočtom. Môže to byť nejaká matica, môže to byť matica napríklad pixelov na obrazovke pri renderovaní niečoho. Čiže generujete napríklad nejaké snímky. Každá tá ďalšia snímka závisí od tej predchádzajúcej, tak vy chcete, aby všetky tie vlákna dokončili svoje vykonávanie, aby bolo hotové to pole a potom spätne viete, no tie vlákna skončia a potom sa začne výpočet od znova na tom novom poli. Takže to je taký ten jednoduchý príklad. Potom ho ešte zopakujem kolegovi, keď sa vráti. Ja som počul akurát koniec, ale kolega je už späť. Dobre, tak ja som hovoril o tom iba taký príklad, že čo mi teraz napadol, že dajme tomu, máte nejaký výpočet na viacerých vláknach, ak robíte, máte nejaké pole, nejaký hodnot. Ja si to teraz povedal príklad na nejakých obrázkoch napríklad, hej, nejaké snímky, obrazovky, nejaké renderovanie. Dobre. A robíte to v cykle, že každý snímok záleží od toho predchádzajúceho a každé to vlákno má určitú časť toho poľa, kde vypočítava hodnoty tých pixelov, a keď skončí jeden cyklus, stretnú sa na tej bariére a potom ide výpočet ďalší na tom predchádzajúcom výsledku. Takže aby proste sa vedeli synchronizovať. To môže byť taký príklad. Okay. Jeden, čo mi napadol. Nemôžem povedať, že by mi to vyslovene až tak objasnilo, že na čo to presne slúži, ale myslím, že som k tomu bližšie. Máme sa možno ďalšiu otázku. Ktorá asi odznela aj na prednáške, ale či by ste nevedeli sa ešte raz vyjadriť k tomu, že aký je teda rozdiel
A teraz by sme mohli odbočiť vyslovenie od XV6 medzi procesorom a threadmi? Teda medzi procesom a threadmi? Aha, procesor a vlákno, rozdiel, že? Alebo proces a vlákno, hej. A myslím, že no, tu treba dve veci povedať, že každý operačný systém to môže abstrahovať nejakým iným spôsobom alebo implementovať iným spôsobom. Uh-huh. Napríklad, aspoň čo ja viem, pri Linuxe, tak viac menej ten proces a vlákno je reprezentované tou istou dátovou štruktúrou. Okay. Tam medzi teda, nie je tam taký rozdiel, že on vlastne vníma tie vlákna, ale asi ten hlavný rozdiel, ktorý je, že proces je nejaká samostatná uzavretá jednotka, ktorá sa skladá z viacerých vlákien. Pričom tie vlákna môžu nazerať do toho dátového priestoru procesu, čiže môžu medzi sebou zdieľať dáta, ale dva procesy bez použitia nejakých externých mechanizmov nemôžu vidieť svoje dáta. Čiže procesy sú dátovo oddelené, zatiaľ čo vlákna vidia spoločné dáta, ktoré patria im nadriadenému procesu. Mm-hmm. To je možno také vysvetlenie. Dobre, má to nejakú výhodu, že to takto deliť tie procesy a vlákna? Ako v reálnom svete. V reálnom svete? Rozdielu, hej? Len, že aké sú toho výhody? Alebo nevýhody? Ale asi len výhody. Vlákno je oveľa ľahšie na systém, keďže beží viac menej v tom istom adresnom priestore, tak pri prepínaní vlákien nemusíte prepínať tabuľku stránok. Viete, že pri prepnutí tabuľky stránok sa aj nuluje TLB cache, to znamená, že procesor musí odznova načítať, teda procesor musí robiť, MMU jednotka musí robiť tie preklady adries. Čiže je tam pri prepínaní procesu je vždy drahá operácia, drahšia, zatiaľ čo prepínanie vlákien je o dosť lacnejšie. Však vlastne vidíte, že to prepínanie vlákien ste vedeli napísať aj sami v tej XV6 pomocou zo pár inštrukcií. Lebo prepnutie, vidno to aj v tej XV6, nie? Že prepnutie procesu je oveľa komplikovanejší proces ako prepnutie jedného vlákna. Čiže asi tak by som to povedal, že tá výhoda vláken. No a výhoda procesov potom samozrejme, že to je tá hlavná výhoda, že dáta sú oddelené, že máte jeden program, ktorý nemôže zasiahnuť do druhého. Možno taký dobrý príklad je z webových prehliadačov. Lebo ak si pamätáte, áno? Nejaký sandboxing by to mohol byť? No, napríklad sandboxing, ale kedysi, keď ešte, Chrome už od začiatku bol viac procesový, ale Firefox posledné nejako 2 roky, alebo odkedy prešli na ten kvantum, je viac procesový, ale ak ste mali napríklad, zoberieme príklad, že Internet Explorer, tak to bol jeden proces, a ak ste mali nejaký škaredý plugin, nejaký flash alebo niečo, čo padlo, tak to padol celý proces. Ale hlavnou výhodou, keď prišiel Chrome, bol v tom, že každá karta bol jeden proces, to znamená, že keď vám niečo tam zakapalo, nejaký plugin alebo niečo, tak zakapal iba tá jedna karta a zvyšok mohol ďalej fungovať. Rozumiem. Takže to je ale za cenu zvýšeného využitia pamäte. Čiže to vidíte, že ten Chrome a tak ďalej, tieto nové prehľadače žerú neskutočné množstvo pamäte. A to je už potrebené aj inými vecami, nielen tým, ale zároveň je to aj tým, že je tam viac proces. A neviem, či je na to priestor, a neviem, či mi na to viete dať odpoveď, ale ja používam Linux a na Windowse som mal skúsenosti, že ten Chrome žere fakt strašne veľa pamäte, ale na Linuxe môžem mať aj 3 až 4 prehliadače, polokariec, Linux, teda môže tam byť Chrome, aj Firefox, aj hocičo, ale akože tej pamäte mi to nežere tak veľa. Neviete, či to môže byť spôsobené? Myslím, že to bude spôsobené práve tou reprezentáciou tých procesov v Linuxe versus vo Windowse, lebo v Linuxe je ten
proces, ľahšia štruktúra, ľahšie sa vytvára ako vo Windowse. Vo Windowse je to ťažšie. Myslím, že taký typický príklad je pri Gite. Keď sú také typické problémy, že Git vo Windowse funguje pomalšie ako na Linuxe, lebo je založený na spúšťaní veľkého množstva procesov. A Linux je práve na to optimalizovaný, to interne ako reprezentuje tie procesy, lepšie ako Windows. Vo Windowse sa vlastne tie procesy musia vytvárať nejakým Win API volaním create proces, zatiaľ čo v Linuxe viete forkovať. Okay. Čiže tam je medzi tým rozdiel. Prišla nejaká otázka, tak ja vás už nebudem zaťažovať. Dobre, tak ďakujem za diskusiu aj za otázky, vidíte, že je to oveľa lepšie. No čo nám prišlo? Ja by som si chcela ujasniť, že prečo je v prvom príklade 7, ak nastavujeme zásobník novému vláknu, tak je potrebné, že musíme pripočítať k adrese zásobníka macro stack size, čo je vlastne 8192 a to je dvakrát veľkosť stránky. Prečo tam nepráve pgsize? Alebo vlastne prečo tam nedávame iba adresu zásobníka bez pripočítania? Prečo je v prvom príklade 7? V prvom príklade 7 to je ako číslo cvičenia. A to bolo áno, U-thread, že? A prečo pripočítavate tam ten stack size? Ja mám taký pocit, že tam sa mal pripočítať práve ten PG size. Pretože veľkosť toho zásobníka, ktorý tam je, keď sa pozrieme na ten U-thread, a funguje vám to s tým stack size, keď tam pripočítate? User U-thread. No a keď sa pozriete, že... Aha, je tam stack size, len predsa. No to je teda... Chcem sa pozrieť, že koľko to je, lebo nemôžem tomu uveriť. Aha, naozaj, je to 8192. No a tak to je asi taký väčší zásobník. Teraz ja rozmýšľam, že ako som to ja riešil. No ale o čo ide? Že prečo tam nie je práve PG size? Takto rozhodli, že taký veľký ten zásobník bude. Ja mám dojem, že autori XV6 chceli, alebo tejto úlohy chceli ako poukázať na to, že veľkosť zásobníka nemusí byť PG size, ale môže to byť aj iná veľkosť. Ale zároveň mi tam trošku chýba v tejto úlohe nejaký test, ktorý by toto otestoval, čo sa dá veľmi ľahko urobiť, pretože ak nastavíte PGSize, tak je to len polovička, stačí tam spustiť rekurzívnu funkciu a tá vlastne vyčerpá zásobník. Takže toto by sa dalo urobiť jednoducho, to mi tam chýba, možno to ešte urobia niekedy. Ale teda, čo je za tým, asi to, že teda v celom XVŠ sa používa veľkosť zásobníka jedna stránka a toto je taký príklad, kde ukážu, že to tak vôbec nemusí byť. A že pri tej implementácii, keď si urobíte vlastnú implementáciu užívateľských vlákien, tak môžete sa rozhodnúť, že to bude iná veľkosť. Takže nič iné asi za tým nie je, len si to tak uvedomiť, že teda aj to je len parameter, ktorý je meniteľný a nie je nikde napísané, že to musí byť vždy PG size. No a potom myslím, že pán asistent odpovie aj na tú druhú otázku, lebo tá je tiež teda zaujímavá, no. Áno, idem sa pozrieť. Prečo tam nedávame iba adresu zásobníka bez pripočítania? Áno, hej, to je vlastne práve o tom, že ktorým smerom ten zásobník rastie a ide od vyšších adres k nižším adresám. Čiže neviem, či si to nakreslíme, alebo či to stačí iba povedať. Skúsim si otvoriť tú kresliacu tabuľku.
Snáď to teraz bude rýchle. Čiže keď máte nejaký A, nejde. Tak skúsim myšov, to nebude zložité. Aha, toto mi asi myšov nepôjde, že? Jo, tak to som sa dostal do šlamastiky. Kontrola kábla. No. Neviem teraz, či to treba nakresliť. Dobre, že vraj netreba. Dobre, ale ide o to, že adresa toho zásobníka je tá najnižšia adresa. A nad ňou sa nachádza tá celá stránka. No ale keby ste tam dali začiatok, tak ďalšia operácia push urobí minus 8 a už je to niekde pod tým zásobníkom a už prepisujete nejaké cudzie dáta. Takže preto treba ten smerník nastaviť úplne na najvyššiu možnú adresu, teda vlastne ešte o niečo vyššiu, teda na tej nasledujúcej stránke, potom sa urobí push, čiže urobí sa minus 8 a potom sa tam zapíše tá hodnota a to už bude na tej stránke, ktorá patrí tomu zásobníku. Takže tak. To je tá špecialita zásobníkov. Idú zhora na nadol. Nie ako všetky iné dátové štruktúry. Keď máte pole, tak idete z nižších adres k vyšším adresám. Keď máte nejaké reťazy, idete z nižším k vyšším. Preto tak je vlastne aj v tom C-čku, keď napíšete nejakú premenu, ako napríklad tento stack, tak vtedy tam dá ten začiatok toho zásobníka. Začiatok v pamäti, ale v podstate koniec zásobníka. Mhm. Hej, to je už tie, že ako to nazvať. Ale áno. Dobre, sme aj skoro vyčerpali celú časovú alokáciu cvičenia. Takže ak ešte sú nejaké otázky, tak sa pýtajte. Neviem, či mám ešte pokračovať. Takže iba v tomto príklade je zásobník mapovaný na dve stránky. A neviem, či sa dá použiť slovo mapovaný, ale hej, ten zásobník má veľkosť dve stránky. A čo je taká špecialita, čo asi tu treba povedať, že tento zásobník nemá žiadnu guard page. Lebo ak si všimnete, tak tu je tá štruktúra thread a potom za tým je vytvorené pole tých štruktúr all thread a tam je max thread, čiže tých štruktúr sú tam 4. Čiže sú tam 4 štruktúry a je tam jednak ten stack a potom ten state. No a keby ste mali nejaký veľmi zákerný program alebo možno chybný program, ktorý má tam nejakú nekonečnú rekurziu, tak by ste naplnili celý zásobník, aby ste išli nižšie a prepísali by ste buď túto hodnotu state a začali by ste písať do zásobníka iného vlákna, alebo by ste začali písať do niečoho, čo je uložený pod týmto thread. No a kde je vlastne ten zásobník uložený? Ten zásobník je uložený je informácia o ňom je v binárke v rámci data, respektíve myslím, že to je tá BSS sekcia, ak sa nemýlim. Je to tak? Hej, čiže to je tá sekcia, kde je zapísané, o ktorú sa musí postarať loader toho programu. Čiže keď to si môžete pozrieť, myslím, že nejaký súbor FI, alebo keď si pozriete exec, ako načítava programy z disku, tak načítava tam aj tieto sekcie, kde keď načíta, má tam informáciu, že OK, že táto sekcia začína tu, má takúto dĺžku, tak tento thread, tieto štruktúry budú žiť v tej sekcii, čiže bude to súčasť
prakticky no, toho programu. Dole sú vždy inštrukcie a nad tým sú tie data. To si môžete pozrieť, ak ste už videli určite niekoľkokrát ten diagram s tým programom. Takže to je taká špecialita, ktorú treba pripomenúť, že toto nie je taký bežný zásobník, ako máme, ten, ktorý je tam normálne nalokovaný a namapovaný, ale toto je taký, ktorý si tam ten užívateľský program robí to užívateľský program? Hej, lebo on sa tam áno. On to tam nastaví. Áno, lebo to pole je globálne, je statické teda, globálne a tým pádom, ako už si povedal, tak je súčasťou spolu s kódom aj táto datová sekcia. A vlastne sa jedná, to sme ešte nespomenuli, ale tak nie je to implementácia klasická vlákien, ale jedná sa o vlákienka de facto, lebo pred chvíľkou bolo hovorené o tom, aký je rozdiel medzi procesom a vláknom, tak tých členení je viacej, pretože vlastne implementácia vlákien v užívateľskom priestore, tá úloha bolo implementácia ešte inej entity, a to tzv. Vlákienok. A fibers to, po anglicky. No, a to kvôli tomu, že proces aj vlákno sú predmetom plánovača operačného systému, to znamená, že ich dokáže rozlíšiť a naplánovať ich vykonávanie na procesore, ale tieto vlákienka, tak od tých vlastne plánovač operačné, jadra operačného systému nič nevie ani netuší a je v plnej režii používateľa užívateľského programu, aby urobil nejaký plánovač a nejako vymieňal ich beh a tak ďalej. A to vlastne vidno aj v tom programe, v tej úlohe, že tam je urobený nejaký scheduler, ktorý ich prehadzuje a vlastne to bolo aj úlohou urobiť to prepínanie medzi nimi. No ale som len chcel spomenúť na margo tých pojmov, že teda sa jedná ešte o ďalšiu takú inú entitu toku riadenia, ktorá má svoje vlastné pomenovanie v terminológii operačných systémov. Mm-hmm. To je dobrá pripomienka, áno, čiže toto sú viac menej tie fibers, nie threads. No, pozerám, že už je 12.50, tak ak nie sú žiadne otázky, môžeme to asi ukončiť. Ešte počkám chvíľku. Už keď sme na tých OS, tak čo hovoríte na nový procesor M1 od Apple? A ja som chcel pripomenúť. Aha, toto? Túto otázku? Ešte som nejako tie benchmarky nepozeral konkrétne, ale tak je to asi krok dobrým smerom, možno vzhľadom na ten súboj toho, no, respektíve neaktivitu Intelu, čo sa týka v tom zlepšovaní procesorov. Ono, tá hlavná výhoda toho procesoru je to, že je tam vlastne všetko v tom balíku, je tam, myslím si, že aj pamäť, a takže je to jednak rýchlejšie aj kvôli tomu, že nemusí tá pamäť ísť cez nejakú ďalšiu zbernicu, ale je to tam rovno na tom čipe. Čo je zároveň aj nevýhoda, lebo potom si operačnú pamäť tak ľahko nevymeníte, čiže musíte vymeniť asi celé zariadenie. Ale tak vždy pri nejakom zlepšení treba mať aj nejakú nie všetko sa zlepší, hej. Ale toto možno bude zaujímavé sledovať aj z toho smerovania tej architektúry, keďže už to nie je x86-64, už je to ARM. Takže možno budúcnosť aj tých desktopových počítačov, keďže už na mobiloch to sú všetko tie riskovské procesory, takže aj na tých počítačov nastane tá zmena na
risk, uvidíme. A možno aj ten risk 5, ktorý tu používame, keďže je to otvorený štandard, tak možno sa viac dostane do povedomia, no keď začnú ho dávať výrobcovia do počítačov, ale to asi ešte je ďaleko. Zatiaľ sú to iba tie také dosky. No, ale tak, celkovo zhodnotenie, asi je to dobré, je to rýchle, nie? Neviem, či sa pán prednášajúci chce vyjadriť, alebo niekto iný. A viete si predstaviť, že v budúcnosti by sme mohli mať na mobilných zariadeniach taký výkon, že virtuálna realita by nám mohla bežať na zariadeniach, ktoré nosíme vo vrecku? A okuliare by sme mali na hlave ako štandardne a len si to nasadíme a ideme. Čiže niečo také ako... A nie virtuálna realita, asi rozšírená realita, to myslíte, nie? Ja by zaujímalo virtuálna, ale aj rozšírená je. Aha, lebo virtuálnu realitu to máte ako v tom filme od Spielberga, ako sa to volalo, Ready Player One. Čiže tam sa človek zatvorí do tej nejakej škatulky a má tam ten bežiaci pás alebo niečo, že môže sa hýbať. A potom rozšírená realita je toto, čo hovoríte, hej, že človek to má vo vrecku, dá si tie okuliare a mu to rozšíri tú realitu, čo vidí. A asi, tak však tuto môžeme jasne povedať, že keď ten výkon ide dopredu, takže niečo takéto určite bude v budúcnosti. A či to budú ľudia používať a ako to ich obmedzí, prípadne vylepší, tak to už sú asi také filozofické otázky. Ale bude to existovať, no neviem. Na čo by ste to použili? Na čo? Neviem, ale Apple, pokiaľ viem, už o rok by mal vydať prvé okuliare, kde bude táto rozšírená realita. A ja si myslím, že to bude celkom zaujímavé, lebo by sa mohol zmeniť spôsob, akým interagujeme so zariadeniami. Napríklad, že na autobuske nebudú ľudia ťukať do telefónu, ale rukami ukazovať pred sebou a ja neviem, zobrazovať si tam informácie, prepínať aplikácie. Budeme schopní merať napríklad povrchy priamo cez okuliare. To už teraz dokážu fotoaparáty telefónov. No. A ja vôzne kopa ďalších vecí, akože tam toho bude určite spústa. Aha, čiže bude to zaujímavé pozerať sa na tých ľudí, hej, že ako to robí. Zaujímavé to bude, keď to budem môcť mať na očiach, teda, alebo na hlavu. Ale jasné, určite, no. Ono, už bol ten pokus s tým Google Glass, alebo ako sa to volalo, ale tam asi bol ten displej príliš malý, takže ak sa im to podarí urobiť... A potom ešte etické problémy tam vraj boli. Aké? Etické. Aha, etické, tak to budú aj teraz, nie? No určite nás čaká množstvo etických problémov v budúcnosti, ale tak neviem, možno sa to zlepšilo, viem automaticky skrývať tváre, taký ten blur face, jak sa to volá po anglicky, hej, a takéto veci, ale neviem, no určite tam bude množstvo etických problémov, ktoré budeme musieť riešiť. No však veď nás monitorujú nás všade teraz tie zariadenia, takže... Neviem. Digitálna diktatúra sa na nás chystá. Tak nejako, no. A že vraj výdrž batérie je veľmi dobrá. No to súvisí s tým práve s tým výkonom, respektíve výkon na watt, že je oveľa efektívnejší vo využívaní energie, takže na rovnaký výkon stačí menej tých vatov, no a jasné. A no, uvidí sa, treba sledovať samozrejme nejaké tie nezávislé benchmarky asi, ale však už asi vyšli nejaké, som to zase nesledoval. Ale hej, určite je to dobré. Na 5 nanometrov. Aha. Tie nové sú asi 5 nanometrové. Neviem, ako je Intel na tom, že či už má tie procesory 5-kové, ale je to čoraz ťažšie zmenšovať kvôli tým všelijakým kvantovým javom, ktoré sa tam dejú. Hej. Ale celkovo, no, vyzerá to zaujímavo. Uvidíme, ako na to odpovie práve ten Intel.
Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Dobre, tak rozlúčim sa aj so všetkými. A pekný deň a vidíme sa o týždeň. Dovidenia. Dovidenia.